panorama sněhem pokrytých vysokých Tater s možností skvělého lyžování a hned vedle zelené golfové hřiště. To je výzva, která uchvátí každého návštěvníka golfového rezortu Blackstock ve Velké Lomnici. Přímo na golfovém hřišti stojí čtyřhvězdičkový hotel International, který nabízí celoročně své služby nejen golfistům, ale všem, kteří chtějí využít bezprostřední blízkost vysokých Tater. Vrcholky hor a okolní příroda tvoří působivou kulisu pro návštěvníky golfového rezortu. Hráči zde mají k dispozici 27 jamek, rozmístěných v různě náročném terénu. Právě spojení unikátních možností vysokohorského lyžování a blízkost skvělého golfového hřiště dala vzniknout tradici pořádat turnaj Ski and Golf Slovakia. Již šestý ročník této soutěže se zde letos uskutečnilo od 11. do 12. dubna. Lyžařská část se konala na svahu Intersky na Štrbském plese pod štíty tatranských velikánů. Zde, na svazích pod Predním Soliskom a na řadě dalších míst vysokých Tater, se dá lyžovat až do května. Golfové hřiště Blackstock, které ještě před několika dny pokrýval sníh, nyní nabídlo hráčům zelené greeny a skvělou atmosféru. Po skončení turnaje následovalo vyhlášení vítězů a předání ocenění, které moderovala generální ředitelka Silvia Hrušková. A najlepší výsledok, najmenej bodov, čo je pozitívne v tomto poradí, 316,92 bodov, Zuzana Kamasová. Nejlepší závodníci postupují do světového finále Ski and Golf v rakouském lyžařském středisku Kaprun u Zell am See. Absolutním vítězem se stala profesionální hráčka golfu a bývalá lyžařka Zuzana Kamasová. Hned po slavnostním předávání jsme se zeptali pořadatelů na podrobnosti. Tento rok budeme mať 10 rokov, čiže v roku 2005 sme otvárali hotel a prvé 9-jamkové ihrisko majstrovské a dnes máme 27-jamkový golfový areál, je tu 3-jamková, 3-parová akadémia, máme tu dva veľké putting greeny, jeden chipping green, veľkú cvičnú lúku, ktorá je v prevádzke celoročne. A v rámci hotela poskytujeme služby ubytovacie, reštauračné, máme tu bar, máme tu indoor simulátor, detský kútik, wellness, fitness, takže také tie požičovňu samozrejme golfových potrieb. Je otvorený hotel nielen pre golfových hráčov, ale aj pre negolfistov. Sme radi, že sa nám naši hostia vracajú a dosahujeme veľmi dobré výsledky, čo sa týka hodnotení klientov našich služieb. Súťaž Ski and Golf má u nás už 6-ročnú tradíciu, tento ročník bol 6. ročník. Postupujúci v každej kategórii, teda prvý víťaz v každej kategórii, postupuje do Kaprunu na Zell am See v máji, tam sú majstrovstvá sveta, volajú to World Championship Ski and Golf. Ľudia očakávali, čo to môže byť, že lyže a golf, že to je taká zvláštna kombinácia pre mnohých. Pre nás je to smerovanie k tomu, aby sme ukázali, že v tých Tatrách máte celý rok čo robiť. Keď končí lyžovanie, začína golf. Bezprostřední dojmy z turnaje nám poskytli nejúspěšnější závodníci. Podľa mňa to bola zatiaľ najlepšia trať, čo bola zorganizovaná doteraz a dá sa porovnať úplne v pohode aj s rakúskym Kaprunom. Naozaj to bolo na vysokej úrovni zorganizované, čo sa týka lyžovania. A golf bol takisto perfektný, počasie aj všetko nám prialo. Nemyslím si, že niekto niečo môže povedať. Ihrisko bolo výborné po zime. Naozaj sme sa zabávali. Tak včera sa mi lyžovalo celkom dobre. Myslím si, že snehové podmienky boli pomerne dobré. Počasie vyšlo úplne na jednotku. A myslím si, že z tej lyžiarskej časti by som už asi nevedeli za ním moc lepšie. A čo sa týka golfu, tak prvýkrát v živote sa mi včera podarilo odohrať 18 jamok.
Čiže bolo to pre mňa naozaj ako škola. Mal som super flight, kde som mal vlastne Tomáša Juska, Zuzku Kamasovu a Milana Sobka, čiže to bolo pre mňa veľká škola a celý deň som sa vlastne na nich pozrel, ako sa správne má hrať. Za tento víkend to bol celkom slušný gól, málo patov popadalo, ale to tak občas býva na začiatku sezóny, ale v Tatrách vybavili úžasné počasie, dobre nám pripravili ihrisko, ešte lepší bol pripravený kopec, išli sme naozaj taký ozajstný obrak, takže to bolo fakt skvelé a vôbec aj tá partia celá, čo sa na ski a golfe každoročne zíde, je úplne skvelá, takže tá atmosféra je úžasná. Informace o golfovém rezortu Blackstock a přihlášku na další, již sedmý ročník Ski and Golf najdete na www.golftatry.sk.